Občianske združenie Naša nemocnica v Čadci podporuje množstvo projektov. Tesne pred ukončením je projekt Hniezdo záchrany a najnovšie finišuje s projektom periradikálna ozonoterapia diskových herní pod CT kontrolou. Pár slov o projektoch nám na kameru povedal predseda občianskeho združenia Naša nemocnica v Čadci Martin Schenfeld. Tak naše občianske združenie vzniklo vlastne minulý rok, kde sme sa rozhodli podporiť projekty jednotlivých oddelení v Kysuckej nemocnici s poliklinikou v Čadci. Je to účelovo založené občianske združenie len pre túto nemocnicu. Každé oddelenie má právo vlastne vytvoriť si svoj projekt, svoju požiadavku, ktorú nám predloží a členovia občianskeho združenia na svojom zasadnutí schvália jednotlivé projekty, na ktoré potom vyzbierajú finančné prostriedky. Zatiaľ sa nám podarilo v minulom roku podporiť tieto veci. Najskôr sa nám podarilo zakúpiť prístrojovú techniku pre fyziatricko-rehabilitačné oddelenie, kde sme kúpili 2 multifunkčné prístroje na elektroliečbu. Potom sme robili benefičný koncert v októbri minulého roku. Za výťažok z tohto koncertu sme kúpili kompletnú resuscitačnú jednotku pre novorodenské oddelenie. Ďalší projekt, ktorý nám vyšiel, bol pre chirurgické oddelenie, kde sme zriadili jednotku ošetrovacích rán chronických, tzv. Larvárnu terapiu, kde sa vlastne cez larvy už dajú riešiť také komplikovanejšie veci, ktoré by sa ináč riešili ťažkopádnejšie. Tento rok riešime hniezdo záchrany. Tam je predpoklad, že v auguste otvoríme toto hniezdo záchrany. Ďalší projekt je tzv. Ozonoterapia, ktorý plánujeme tiež do nejakých 2-3 mesiacov uskutočniť. Zatiaľ sa nám podarilo zhruba 50% finančných prostriedkov vyzbierať. Ktoré projekty sa chystáte podporiť v najbližšej budúcnosti? Takže v najbližšej budúcnosti by sme chceli podporiť ozonoterapiu, potom chceme podporiť projekty detského oddelenia, projekty neurologického oddelenia a interného oddelenia. Je to vec financií, takže uvidíme, ako sa nám to podarí všetko nastaviť tak. Je to urobené, že každý projekt má svoj variabilný symbol. Takže každý prispievateľ si môže sa rozhodnúť, ku ktorému projektu sa prikloní a tým pádom vlastne on si môže vybrať. Podporím napríklad ozonoterapiu, má to variabilný symbol číslo 10. Mnohí z nás ani nevedia, že aj ozón má liečivé účinky. Ozón likviduje vírusy, baktérie, plesne, má teda dezinfekčné účinky. Zlepšuje prekrvenie tkaní a zabraňuje tvorbe krvných zrazenín. Podporuje tvorbu nových ciev v poškodenom tkanive a tým urýchľuje regeneráciu. Má protizápalové účinky aj analgetické účinky. Má výrazné protinádorové účinky a výrazne podporuje aktivitu imunitného systému. Ozonoterapiou bolo liečených už viac než 150 000 pacientov, pričom publikované súbory pacientov vykazujú 70 až 80% úspešnosť tejto liečby. Pár slov o novej liečebnej metóde v Čadčanskej nemocnici nám povedal doktor Miroslav Gajan, ktorý má s touto metódou dlhoročné skúsenosti. Bolesti chrbta podľa štatistík postihujú minimálne 2/3 obyvateľov aspoň raz za život, takže všetci vieme, čo to znamená, keď sa hovorí ľudovo, že nás lomí chrbát. Tie štatistiky hovoria o tom, že je to problém, ktorý je určite závažný. Je to problém jednak medicínsky, jednak problém ekonomický. Je to problém určite aj spoločenský, pretože tie penky sú väčšinou u týchto onemocnení a u liečby bolesti chrbta dlhodobé a finančné náklady na lieky tiež nie sú zanedbateľné. V 90% vlastne tá príčina bolesti chrbta spočíva v vyklenutí medzistavcovej platničky do chrbticového kanála. Tomu hovoríme hernia disku. Táto platnička zatlačí na odstupujúci nervový koreň, ktorý odstupuje v tomto spinálnom kanáli, ten nemá kde nejakým spôsobom skrátka ujsť. On opuchne, je zhrubnutý a my to poznáme vo forme tých bolestí, ktoré nám vystrelujú do tej či onej dolnej končatiny. Čo sa týka tej liečby týchto bolestí chrbta,
Tá liečba má určité hierarchie. Vždycky na prvom mieste je liečba samozrejme konzervatívna. Títo pacienti už sú riešení cestou ambulantného neurológa. Tí ťažší pacienti samozrejme sú hospitalizovaní na oddelení neurologickom. Treba povedať jednu vec, že 80% týchto pacientov sa uzdraví spontánne, tých 20%, to je práve ten problém, tí sa nevyhnú operačnému riešeniu, to je neurochirurgický zákrok. A teraz, čo si o tom neurochirurgickom zákroku by som povedal asi len to, že aj v dnešnej dobe sa ustupuje prakticky od týchto invazívnych spôsobov vlastne liečby týchto ťažkostí, nakoľko aj tá chirurgická liečba nie je úplne 100%. Treba povedať, že 50% z týchto pacientov má aj po operačnom zákroku recidívy hernie diskov. Sú tam ťažké zmeny pooperačné, úzky spinálny kanál, rôzne zrasty a tak ďalej. V tomto stupňu, v tejto etáži vstupuje medzi neurológa a neurochirurga radiológ, ktorý môže poskytnúť určitú alternatívu práve v riešení týchto bolestí. A to je práve tá periradikulárna terapia bolesti chrbta, to riešenie pod CT kontrolou. Je to veľmi jednoduché. Pod CT, pod počítačovou tomografiou, aplikujem do toho miesta, kde je ten nervový koreň zhrubnutý, malé množstvo určitých medikamentov. Je to depotný kortikoid, depotné anestetikum, markain a diprofos, látky, ktoré pretrvávajú v tomto priestore. Konkrétne z toho priestoru vznikajú vlastne všetky tieto ťažkosti. A v dnešnej dobe sa používa ešte v kombinácii, a už sa k tomu blížime práve s medicínskym ozónom. A ozón poznáme všetci, po búrke najmä však to cítime, to je ten O3, on sa používa v kombinácii s O2, s tým skupenstvom klasickým, ktorý poznáme viacej. A v určitej koncentrácii sa zavedie presne touto ihlou do toho miesta, ako som spomínal predtým. Ten efekt je vlastne to, že zvýši prekrvenie jednotlivých štruktúr a ten efekt by mal byť vlastne väčší. To je vlastne princípom to je ten princíp ozonoterapie. No a problém je v tom, že tento ozon sa musí niekde vyrobiť a vyrobí sa v špeciálnom prístroji, ktorý práve naša nemocnica chce zakúpiť. A ten sa volá generátor medicínskeho ozónu. Ináč ten ozón, ten sa používa už dlhé roky, najmä v kožnom lekárstve, v stomatológii. Takže zakúpenie vlastne tohto prístroja by prispelo vo veľkej miere to, že by sme mohli vlastne rozbehnúť túto ozonoterapiu a pomáhať týmto pacientom, ktorí by mali ísť na chirurgický zákrok, neurochirurgiu, ale ktorí vlastne by nemuseli, lebo toto je práve tá alternatíva, to je tá metóda, ktorá by plne nahradila tento operačný zákrok. Takže pacienti trpia bolestiami chrbtice a po tejto ozonoterapii aké máme zaznamenané výsledky, aké je tam to percento úspešnosti? Tie svetové štatistiky hovoria 80%. 80% pacientov je úspešných. Viete, všetci títo pacienti samozrejme na základe určitého klinického nálezu absolvujú špeciálne zobrazovacie vyšetrenia. Je to počítačová tomografia, prípadne magnetická rezonancia. A poviem pravdu, že u každého pacienta je to ináč. Sa lieči pacient, liečia sa obrázky, ako sa hovorí. Niekto môže mať iba malú herniu platničky, môže mať ale úzky kanál, to znamená, že tie ťažkosti sú veľké. Niekto môže mať veľký nález na magnete alebo na CT-čku. Tie ťažkosti nemusí mať také veľké, nakoľko ten spinálny kanál je priestranný. Takže tých 80%, samozrejme, to sú štatistiky, 80% je úspešnosť, bohužiaľ tých 20%. Tí sa musia podrobiť tomuto zákroku. Pán primár, ešte našich divákov bude určite zaujímať, ide o bolestivé vyšetrenie? Toto vyšetrenie je prakticky presne také isté, ako by to bolo na ambulancii, keď robí ambulujúci neurológ obstrek, obyčajný chrbticový obstrek, ktorý to robí bohužiaľ naslepo. My to urobíme presne pod CT kontrolou na milimeter presne. Všetky tie medikamenty dopravíme do miesta cieľového určenia, čo sme si vraveli predtým, a podanie ozónu je prakticky nebolestivé. Osobne to robím ešte v lokálnej anestéze, takže pacient by nemal cítiť prakticky nič, tak ako
pri bežnej injekcii. Vy ako primár a lekár viete aj zhodnotiť, či je naozaj vlastne táto ozonoterapia u nás na Kysuciach potrebná? Je to asi tak, že odkedy som nastúpil na toto pracovisko, odkedy sa vlastne zakúpila počítačová tomografia, tieto vyšetrenia, tie obstreky, tie klasické, tie vykonávam prakticky väčšinou ambulantných pacientov a štatisticky asi tak 5-7 za týždeň. Takže tých pacientov je veľa. Hovorím, 2/3 obyvateľstva trpí na bolesti chrbta. Je to vyšetrenie, ktoré je vyslovene neškodné. Ono, ak nepomôže, tak neublíži. Komplikácie sa prakticky ani nepopisujú. A rozhodne pacient, ktorý má ísť na operačné riešenie, na neurochirurgiu, ak sa mu ponúkne táto možnosť a táto možnosť by mala byť úspešná, tak ja si myslím, že to by bol veľký prínos pre tohto pacienta.